Vo svetle baterky ich videl, že čosi ovoniavajú tie psy. Ležal tam chlap, skrútený do klb, zapadnutý snehom. Martina pretriasla smrtka, obrátil ho hore značky a posvietil mu do tváre. Zdalo sa mu, že je v ňom ešte trochu života, lebo v ostrom svetle sa mu pohli vliečka. Ruky sa mu triasli, keď chlapa dvíhal pred seba, bol ľahký. Keď ho niesol cez dvor, psi obskakovali okolo neho. Vyniesol ho do svojej izbičky a položil mu posteľ. Svetlo nerozžal. Chlap zbehol dolu, pootvoril dvere na jade. Čo je? Čo sa deje? Martina šiel partizán. Kde? Hľadali v záhrade. Máte krvavé ruky. To je od neho. Zavolali ma, aby som pomohol. Žije? Možno. No, tak poďme za ním. Netreba, už som ho doniesol. Je Martinu do izby. Otec. No. Povedal som vám všetko, čo sa týka stavu chorého a jeho ošetrenia. Chorý a jeho liečenie, ktoré môže potrebať dlhšiu dobu, je jedna stránka veci. V kritickej dobe musí byť chorý pod neustálým dozorom. Druhou stránkou veci je, či ste sa už rozhodli, čo s ním. Sú dve možnosti. Buď ho zatajiť a liečiť tu v mlyne, alebo ho previesť do nemocnice. A čo nám poradíte? Ťažko radiť. Viete, že ide o partizána. No a nič viac. No, volá sa Peter a je zástupcom kapitána Grišina. No, veliteľa partizánskej brigády. Tak bratov Martinov priateľ od začiatku povstania. Meno. A odkiaľ pochádza? Viete, či by nebolo upovedomiť rodinu? No, nič iné neviem, len ak to, že povolaním je lesník. Ak som hovoril o nemocnici, nechcel som vplývať na vaše rozhodnutie. Ale viete, tam by bol v lepšej opatere. Myslím lekárskej. No hej, ale o väčšom nebezpečí. Tam by ho fašisti našli a to by bola jeho smrť. Umiestnil by som ho pod iným menom. Pravda, znamenalo by to zasvetiť do veci pár ľudí navyše a tým zvýšiť riziko, že sa pravda prevalí. Hej, ale po takých pasu. No a to by sme ho mali nasvedomiť. Otec. Mama by s tým súhlasila. Dobre, rozhodli sme sa. Zostane tu. Musíte si uvedomiť, čo vás čaká, ak by ho fašisti našli u vás. Pasú za partizánmi. Majú svojich špehov i udávačov je dosť. Nechcem strašiť, ale obesenie alebo upálenie v nemeckej, tak ako u druhých. Ale to sa nebojím, že ho u nás nájdu. Ale bojím sa o to, že tu ide aj o vás. No, moje návštevy nezatajíme. Pokiaľ bude chorý v nebezpečenstve, prichodí mi za ním chodiť 3-krát za deň. A čo keby sme ostali pri tom výmysle, že je Marienka chorá? Tých pár dní vydrží. Môže to byť aj týždňov. No, vydržím. Tak je rozhodnuté. Prídem zajtra ráno, okolo 7:00, chorej Marienke. Dobre. Budeme vás teda čakať. Dovidenia. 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 Myslíš, že sme sa dobre rozhodli? Otec, urobili sme, čo sme museli.